Máš už dosť neúspechu na zoznamkách, stále sa snažíš zaujať ženy, no nič ti nefunguje. Zastav sa, práve teraz je čas to zmeniť. Ak sa chceš konečne posunúť vpred v online zoznamovaní a začať dosahovať skutočné výsledky, pozývam ťa na svoj predajný webinár, ktorý je určený výhradne pre mužov, ktorí to myslia vážne a sú pripravení investovať do svojho osobného rozvoja a úspechu na zoznamkách. Na tomto webinári ti predstavím jedinečný 28-dňový transformačný kurz, ktorý sa venuje výlučne problematike online zoznamovania. Od základov, ako je vytvorenie atraktívneho profilu, cez nadviazanie a udržanie zmysluplnej komunikácie, prípravu na prvé rande, pochopenie ženskej mysle, zvládanie odmietnutia až po budovanie sebavedomia a sex appealu. Ak máš pocit, že sa na zoznamkách stále točíš v kruhu, tento kurz ti dá konkrétny plán, ako to zmeniť. Prečo webinár a nie desiatky e-mailov či príspevkov na sociálnych sieťach? Všetci vieme, že e-maily a sociálne siete sú dnes zahltené nadmerným množstvom obsahu, ktorý často ignorujeme. Preto nechcem nikoho otravovať nekonečnými e-mailami ani zahlcovať bezplatným obsahom, ktorý by aj tak zapadol medzi desiatky iných ponúk. Maily odo mňa môžeš očakávať maximálne raz za 2-3 týždne. Obsah zdarma ti však ponúknem v inej, efektívnejšej forme. Ako? To ti poviem na webinári. Ak však hľadáš len ďalšie rady zdarma, prosím, ignoruj túto ponuku. Na webinári ti podrobne predstavím obsah kurzu, aby si presne vedel, či je pre teba. A budeš mať možnosť rozhodnúť sa, či chceš na sebe pracovať a posúvať sa s mojou pomocou. Tento webinár je naozaj len pre mužov, ktorí sú pripravení investovať do zmeny a seba zlepšenia. Ak nechceš len pasívne čakať na zázrak, ale máš chuť urobiť pre seba niečo významné, tento webinár je ideálnym miestom na tvoj začiatok. Ak si teda pripravený na zmenu, prihlás sa na webinár. Teším sa na teba a na to, že ťa nasmerujem k tvojim prvým úspechom.